RTG vyšetrenie, CT vyšetrenie, DNA sekvenovanie. Tieto revolučné vynálezy v minulosti otvorili brány novým paradigmám medicíny. Objavili sa formy nezvyčajných technologických reforiem, ktoré od základov zmenili naše možnosti napomáhajúce nášmu zdraviu a dlhému životu. Beamer je pokročilou technológiou lekárskej vedy, ktorý mení naše zmýšľanie o našom tele a zdraví. Umožňuje nám, aby sme dosiahli optimálnu telesnú kondíciu prirodzeným, neinvazívnym spôsobom. Kardiovaskulárne ochorenia, nadváha, ako aj diabetes patria v súčasnosti k najväčším zdravotným problémom. V rastúcej miere bojujeme so závislosťou na opioidoch. Preto je dnes viac ako kedykoľvek predtým potrebné objavovanie holistických, neinvazívnych zdravotných riešení. Krvný obeh zohráva nenahraditeľnú úlohu v dostatočnom prísune kyslíka a výživných látok, pričom medicínsky odborníci zatiaľ iba málo odhalili spôsoby prirodzenej podpory nášho zdravia a optimalizácie cirkulácie krvi. Ako kardiológ používam pri určovaní diagnózy a liečbe lekárske prístroje. Technologické novinky umožnili vyšetrenie srdcových funkcií pomocou ekokardiografie, ultrazvuku srdca, ako neinvazívneho hodnotenia alebo angiografiu. Kľúčom k plnohodnotnému zásobovaniu srdca krvou je mikrocirkulácia. V procese starnutia sa cievy mikrocirkulácie upchávajú. Zabezpečenie, aby cievy mikrocirkulácie zostali otvorené, je kľúčové pri zásobovaní každej bunky, vrátane buniek srdca kyslíkom a výživnými látkami. Cirkulácia krvi je nesmierne dôležitá. Poranenia, jazvy, zápaly zhoršujú cirkuláciu krvi. Podpora cirkulácie krvi akýmkoľvek spôsobom umožňuje liečbu urýchliť. Ako sme zistili, používanie technológie PEMF podporuje zásobovanie tkanív krvou, čím sa tkaniva svalstva regenerujú rýchlejšie a svaly budú silnejšie. To umožňuje, aby sa tkanivo jazvy remodelovalo a proces hojenia sa zrýchlil. Tým sa vnútorné štruktúry a funkcie normalizujú. Športovec sa tak môže čo najrýchlejšie vrátiť ku svojej činnosti. Beamer má výhodu 20-ročného vývoja patentovanej formy signálu, ktorý kladne vplýva na mikrocirkuláciu a je základom ľudského zdravia. Prístroj Beamer bol vyvinutý vyslovene na podporu systému mikrocirkulácie. Tento revolučný výrobok, ktorý disponuje mnohými celosvetovými patentami a je podporený lekárskymi štúdiami, je v EÚ schválený ako medicínsky prístroj kategórie 2A. Beamer sa celosvetovo používa v nemocniciach, odborných ambulanciách a taktiež domácnostiach. Má 100 000 spokojných používateľov. Aj špičkoví športovci ho považujú za svoju tajnú zbraň. Prístroj dodáva do organizmu pomocou pulzujúceho elektromagnetického pola biorytmicky definovanú formu terapeutického signálu. Táto jedinečná forma signálu prenikajúca cez telo podporuje zhoršený pulzujúci pohyb malých ciev, ktorý sa odborne nazýva vazomócia. Tým podporuje zásobovanie organizmu krvou. Výsledkom toho je zlepšené zásobovanie tela kyslíkom a výživnými látkami a odstraňovanie odpadových látok. To všetko sa deje neinvazívnym spôsobom. Krv je univerzálnym transportným prostriedkom tela, ktorý vykonáva prepravu látok od makro po mikroúroveň. Beamer je technológia, ktorá vplýva na mikrocievy a vazomóciu pomocou biorytmicky definovaného signálu, čím sa mikrocirkulácia podporuje lokálne, ako aj systémovo. Iba pomocou zdravej mikrocirkulácie si vieme zabezpečiť zdravie. V prípade obmedzenej cirkulácie telo nedostane dostatok pre život dôležitého kyslíka a výživných látok a nebude zabezpečené ani nevyhnutné odstraňovanie vytvorených odpadových látok, čo je nevyhnutné pre optimálne fungovanie buniek. Takže Beamer pomáha telu vykonávať jeho funkcie prirodzeným spôsobom. Skutočnou výhodou Beameru je jeho jednoduché použitie. Používanie Beameru si nevyžaduje zmenu denného režimu.
Potrebných je iba 2x8 minút denne na plnohodnotné využitie blahodárnych účinkov jedinečnej, patentovanej formy signálu. Prístroj sa obsluhuje jednoducho použiteľným B-boxom s dotykovým displejom. Technológiu založenú na forme signálu je možné aktivovať pomocou tejto riadiacej jednotky. Prístroj má k dispozícii prednastavené široké spektrum terapeutických programov, ktoré sa aplikujú pomocou B-Body. Je to aplikátor so zabudovanými cievkami, cez ktoré sa do organizmu dostáva forma signálu s patentovaným rytmom a frekvenciou. Beamer stojí na pevných základoch vedeckého a lekárskeho výskumu. Vychádzajúc z prác profesora doktora Kloppa je dnes Beamer efektívnou a rozsiahlo prebádanou fyzikálno-terapeutickou metódou podpory obmedzenej vazomócie. Beamer dokonale zapadá do mojej praxe, kde kombinujem najprirodzenejšie liečivé metódy s najpokročilejšími vedeckými liečivými metódami. Ak podporujem cirkuláciu, aby sa kyslík a výživné látky dostali na miesto určenia, ako aj odstraňovali vyprodukované nepotrebné látky, telo je schopné fantastických vecí. Spustia sa prirodzené samoliečivé schopnosti tela a pacienti zažijú jeho blahodárne účinky na vlastnej koži. Každý potrebuje povzbudiť svoj krvný obeh. Každý by sa chcel cítiť lepšie. Ako 73-ročná by som sa chcela cítiť lepšie aj ja. Rozhodla som sa, že to dosiahnem pomocou podpory svojho obehového systému. Môj krvný obeh sa stal lepším, mám viac energie a som vďačná za to všetko. Beamer by som odporúčala každému. Teda ako Beamer podporuje zdravie? Beamer zvyšuje mieru krvného obehu, zlepšuje cirkuláciu, dodávanie výživných látok a kyslíku k bunkám. Zlepšuje kvalitu spánku. Zlepšuje telesnú kondíciu a odolnosť. Stimuluje svaly. Pomáha pri znižovaní stresu a relaxácii. Fyziológia ľudského tela je fenomenálna. Beamer podporuje vlastné, prirodzené funkcie tela. Beamer. Viac zdravia, viac života.